Zamestala tam. To byl otec Ramzese II., ne? Áno, Svätý prvý otec Ramzesa II. Zaujímavosťou je, že oni istý čas aj vládli spolu, čiže jeho Svätý prvý Ramzesa II. Pripravoval na vládu, že oni spoločne, on ho zapájal do rôznych aktivít, preto on aj keď potom náhle Svätý prvý zomiera, tak Ramzes II bol pripravený. Ramzes II bol inak, preto som mu hovorila aj, že je aj faraón akože veľký, pretože on inak, tí faraóni celkovo neboli ani vysokí, ale Ramzes II meral nejakých 175 cm, čo na tú dobu bol akože veľmi vysoký. A dožil si 92 rokov, čiže preto sa aj on aj právo v podstate považoval za boha na zemi, lebo však faraón je boh na zemi a vládol 67 rokov. Mal 56 manželiek a viac ako 200 detí. Vykonaj. On v podstate už mal viacero manželiek ešte predtým, než si stal faraónom, aby si zabezpečil, aby vôbec ako faraónom. Seviye? Biraz olması değil mi seviye? Onunkiyle mahkede daha. Bože. Okej. Çok sana. Víš, tak ti to by postavil. Toto je dvojpodložná dobka, ako jediná dobka vládov, ktorá má dobré poschodia. Preto až ste si dali, vieš, Chrámku Svätého prvého, bolo fajn, keď ste navštívili aj chrám Svätého prvého. You decide. Tu je zobrazený tu máte zobrazený Skarabeus slnku a tu je to zobrazený slnek, ktorý tu vidíte rôzne časti toho, ako tá roka je v etapách vlastne vyrobená. Rôzne etapy roky, čiže aj skice, lebo ona je nedokončená táto roka. Nestihla sa dokončiť a teda napriek tomu, že bola nedokončená, tak bol do tej roky. Už som povedala, že bude robiť v 24, inak tieto lomovky predstavujú ikonu, kde vidíte, že sú napríklad dve lomovky spolu, tak je o záplavách a dokonca, kde až tri uvidíte spolu zakreslené, tak sa to takto predstavovalo potopy určitého miesta. Toto je sestra bohyne Isis, ktorá vlastne predstavuje takú materiálnu stránku a negatívne vlastnosti. Na druhej strane Isis zase predstavuje pozitívne vlastnosti.
Tu je zobrazený arcibiskup podsvetil, alebo o mumifikácii tiež som hovoril z prievodca, že odprevádzal ľudí na ten druhý breh. Mumifikačný proces trval 70 rokov. Nie z tých najvyššie postavených ľuďoch, to sú faraóni. Takže okrývaný drak, trojhlavý drak z ústravky. To som druhýkrát videla v hrobke Ramzesa III. A toto máme prežohlasnuté svetla, krásne osvietené. Okay, I thought there was a rope there. Yes. Right. So these are the four ladies that you see on the outer corners. To sú skice, toto je ešte nedokončené, ale to je veľmi pekná, ale vidíte kniží napríklad na čisto. Vidíte, či sa robilo na čisto, je červenými farbami, či sa už robilo na čisto, čiernou farbou. Následne vyšli riči a mali aj to je v podstate dno. Takže toto je časť, ktorá je nedokončená, tam ešte vidíte, že môžete sa dať pomôcť až 60. Je pôvodný stav. What's next? Oh, so they Pekné také mám. Pekné vidieť, vieš, jak je to ešte niektoré tie postavičky v jednej roku, čo sme boli ešte také akože nahé, že normálne tí faraóni boli ešte také akože postavené penice, tak prehodnotení. Kde vidíte, keď vidíš leopardú kožu, tak to sú vezíry alebo kňazi, alebo kimoky, kožu. To bolo To tam z normálnej hrobce. Yes, I mean, that's what he called it, and then he said that we would sketch it, and then you would do that master come and take modifications. So that's the páči, že je to ešte Je zobrazený vlastne s tým a potom hore. aj si to dlho neužil. Yes, they did.
pozitívne vlastnosti ako duchovné. Je to také, majú ešte silu, že zobrazí. Jako je krásne, a to mne sa strašne páči aj ten čas, ktorá je ešte nedokončená. Šerka, že to nemá to. Je smetko. Má stoličku. No, áno, to však ona je vždycky zobrazovaná iba tak. Je to sa povie teda šerka, keď povie, že niekto nemá chrbtovú kosť, že nemá charakter. Aha, nemá pápež. Nemá pápež. Ale vieš, študentka väčšina. Říká sa jedným slovom bez pápeží. Aha, lebo tento, že a tu máš, pozri, toto je ten vás, tu je J a tu je A. Toto sú tri najdôležitejšie symboly, čo sa týka faraóna. Tri najdôležitejšie symboly. Tam sa nebudú. Áno, ale jasné, ideme. Tam to pomôže, máme ešte veľa. V kresťanskom svete je to zobrazená vlastne Panna Mária. Jej syn Bohor je zobrazený ako Ježiš. Že to je Isis zobrazená. Si všimnete, vidíš, aj tu vidíš, že ide o nejakého vezíra. Nejakého kniaza, lebo len vezíri a kniazy mohli používať leopardie kože. Ale ten je krásny. Teda je aj tento hore. Taký plastikový. Daj pozor na to, lebo tu bude ročníka. Upstairs, come and take a picture. Stairs? What do you mean? Flip that, put it straight. Huh? Flip that. Just to give you a sense of how deep we are. Good pose. Biggest work on the hand, that's pretty cool.
so it became a state. Oh, those are stars, not stars. To sú miesta, kde potrebovali tiež jedlo. Ja, že chceš sa tej rozhodnúť. Hola, hola. Habibi. Que tenemos que tomarle la cabeza de Tutankamón y hacerle zoom y en las piernas. Iné teplo. Je to spodně jdeme kolejnice. Dame algún dedo. To neskladné, že Bože môj. No problém. No problem. Okay, I the Tutankhamun, the glass, the mumia, and the camera, telephone. Zoom, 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 zoom. The problem in the head. Okay? The tomb. Y la cabeza para abajo. Hot. No oxygen. The problem. 240 meters. The people here, the problem. Yes, very hot. No problema. No más corriendo. To kolejnice. No, I mean, the problem is sister, no problem. Maybe, next time, Shabbat. Next time. Shabbat.
تصدق انه هي انا جوا الفضاء ايوه شرفت حبيبي باشا مسؤول لازم تعرف نصور بالنسبة Tá chodba, która idzie na dole, to czy jest zatworzone, tak tam jeszcze 100 metrów do hopki. Co tam było teraz jest tu zatworzone, tu znowu jest tej znowu to, że tam też jeszcze pokroczy ta hopka, a 100 metrów jeszcze idzie. Po głosu? Aby ste videli, že tu je ďalšia pozornosť pripravená. Minú. Čiže sa chcete pomodliť. Break 5 minutes here. Šarka. Jo. She is. Come. Tak poď. Nechceš ísť vidieť tú kamerku? Keď sa chceš zmeditovať, tak sa zmedituje. Zmedituješ. Come. Come here. You? No, Come sit down. it's okay, I'm ready. I've finished. I'm back. Okay? Jeszcze Michał bez światła. Nie żartuj. Wiesz, to keď sa odbyla tá hrobka, tak to tam počmárali tí, ktorí tú hrobku objavili, vieš? Tam že v roku 1848 akože sa to tej veľký doma. Tam je žena, že kto to sa tam objavil. Vidíš, že je veľmi veľká táto hrobka. Ešte dole, pod tými schodami ďalších 100 metrov ide do hĺbky. To som prvýkrát v týchto priestoroch. Tu v tejto časti. Ešte tam, poďte. Potom mi dáme niečo. Tu som pripravila miesto. It's not finished. It's 70 minutes. 7 or 100. It's 100. No, after change. 70
ما 3 سنتيمتر في الأرض and 40 meter open. I give it on 100. Mówił, że jak chcesz, że z tobą mówię to, że to nie musimy sobie. Tak sa mal stať ako farár, že išiel na nespotočnú silu. On povedal, že keď tí ľudia odídu, takže otvorí možno ísť dole k tej bráničke, akože aspoň pozrieť odtiaľ. 30 metrov je farebný, 14 nie je farebný, že zatiaľ je dokončené, keby 70 metrov na celkový tá má byť 100 až 120 metrov, že až 120 ja informoval o spolke, ale tak akože on je píše, to vieš, sa vyčujem. Ale my dostali do kríža. To otvorí. Tak vyber ten.
We've heard that. We already uploaded. Si človek vidí, že other side perspective there. Len tu vo vnútri, čo? Len tu vo vnútri. I don't know. It's 34. I don't know. Wish I knew what I was. That's tough. That's tough. It is, yeah.